Také, pozrite, poviem vám, lebo ľudia majú radi, keď poviem ako nejakú príhodu, hej. Bola som veľvyslankyňa vo Varšave, to je 700 kilometrov, hej. Tak než som odišla, a vždycky som len každý druhý mesiac prišla domov na pár dní, tak som urobila taký veľký plagát, kde boli všetky telefónne čísla, upratovačka, ja neviem, elektrikár, proste všetko, smeti. Praktická všetko. pomocka, áno? Áno. Taký obrovský plagát s takými veľkými písmenami. Ráno mi prišla do mojej pracovne sekretárka a hovorí, volá vás váš muž. Lebo ešte neboli, viete, mobily a tak ďalej. Také bežné, hej. Ja som povedala, tak mi ho prepojte. A hovorím, čo, stalo sa niečo? Bolo asi 8:30, 9 hodín ráno. Neprišla upratovačka, ozvalo sa v telefóne. A ja som povedala, Milan, keď sa pozrieš na ten plagát, tak tam je upratovačka a hneď vedľa je telefónne číslo. Zavolaj, možno, že ochorela alebo niečo. Ty zavolaj. Bum. Boli takto zase rozprávala. A volali ste z Varšavy upratovať? A on ma volal do Varšavy, takže ja som potom z Varšavy ju volala